Technická novinka Molita. Ďalšia technická novinka v technickej novinke je táto technická novinka sa skladá zo starého mlynčeka. Ďalšou technickou novinkou, ktorou oplývame, vítam vás v mojej novej show Kutil Kiklop, ktorá nadväzuje na známe a pozerané technické novinky. Kutil Kiklop. Michal už mi zlomil sekeru. Milanko, toto až na potom. Toto je mimochodom, toto je môj asistent Milanko, ktorého poznáte z jeho show. Žiaľ, táto show nebola veľmi úspešná, preto Milanko sa musel dať do partie so mnou. Dnes si niečo povieme o molitanových madracoch zo zberného dvora Berezek. Veľmi pohodlné. Tieto molitany slúžia na to, aby sa nezranil protagonista pri kaskadérskych kúskoch. Tu je ukážka. Kutil Kiklop. Môžem si to vyskúšať aj ja? Samozrejme, Milanko. Jupi! Milanko môže veselo skákať a nezraní sa. Toto je tajomstvo molitanového madracu zo zberného dvora Berezek.